Hokejisti HK Nitra vyhrali v repríze posledného finále Tipsport Extraligy na ľade majstrovských Košíc 3-1 a dostali sa na prvú priečku tabulky. Tým spod Zobora potvrdil veľmi dobrú formu z posledných týždňov, keď vyhral 16 z posledných 17 zápasov. Košičania sa v ostatnom čase trápia a ich výkony nie sú ideálne. Oceliari išli v 17. minúte po gole Adama Lapšanského do vedenia, ale potom sa už do záveru proti pozornému Lakosilovi nedokázali presadiť. Nitrania zvádzali súboj s domácim brankárom Melicherčíkom, ktorému pomáhala aj konštrukcia bránky do 33. minúty, keď prudká rana od modrej z hokejky Tomáša Nádaždiho prešla až do siete. V 49. minúte dokázal skorovať Marek Slovák a pripísal si víťazný zásah. V záverečnej powerplay stanovil výsledok gólom do prázdnej brány na konečných 3-1 Roman Tománek. Nebol tam až taký náboj toho, ako to býva vybičované, ale ťažko povedať, možno, že to bolo aj tým, tí ľudia troška driemali, taký impuls, možno im chýba, neviem, ťažko povedať, ale my sme spokojní, my sme splnili to, čo sme chceli a vezeme si domov 3 body.